Čo pre vás ukrýva slovíčko láskavosť? Láskavosť v rodine určite súvisí s bezpečným prostredím, to, ako k sebe navzájom pristupujeme. A jedna z mojich hostiek povedala, citujem: Láskavosť nie je freestyle holubník, má tu mať pravidlá a princípy. Áno. Autorkou výroku je Ľudská Kazdová, tak srdečne vítam. Ľudská. Taktiež vítam Ivku Havranovú, obidve dámy zo školy rodičovstva. A srdečne vítam aj moju kolegynku z projektu v Mozaike Heniu Kilkorovú. A my všetky štyri sme sa usadili pri tomto nádhernom drevenom stole, opäť v ateliéri Kataríny Mravec, a môžete si všimnúť tieto naše outfity, tak to sú tiež z jej rúk, ktoré vznikli ako autorské modely jej značky. A ďakujeme aj za tieto šité korálky od Ingy Almašinovej. Takže opäť ďakujeme za toto reklamné, úvodné okienko a poďme sa venovať téme láskavosti, ale aj téme vízia v rodine. Tak, milé dámy, odkiaľ to zoberieme dnes? Kto dá ten prvý výkop? Ako ste to nacítili? Po tých predchádzajúcich častiach, kedy sme mali možnosť spolu skúmať témy odpustenia, prijatia, minule sme tu mali ďalšie úlohy a ďalšie výzvy, ako chceme, aby si naše deti pamätali to svoje fungovanie v detstve, v rodine. Dnes sa pohneme ďalej. Ja to vykopnem a mojou víziou v rodine je láskavosť. Ja to mám tak nejak uchopené, že láskavosť na jednom stretnutí koučovacom raz jeden kolega povedal, že láskavosť je základom múdrosti. Tak mne to tak úplne odvtedy aj zapadlo, že vlastne láskavosť, keď vychádzame z láskavosti, tak sa dostávame do tej múdrosti takej človečenskej, do tých starých práv, tak ako niekedy možno žili naši starí rodičia. A mne toto dáva veľký zmysel priniesť naspäť možno, že cez svoju rodinu naspäť do spoločnosti. Takže ja to takto. Čiže opäť tam počujem tie témy, tie, ktoré sme preberali v tých predchádzajúcich podcastoch. Tá pravda, to, čo cítim, ten vlastný zámer. A opäť sme pri tom. Vlastne je jedno, odkiaľ sa na túto tému úlohy rodiča, úlohy matky ako rodiča pozrieme. A ja ozvučím, čo urobila Ľudská teraz. Ona mala v tom jasno. A podľa mňa o to ide v tejto téme, že je to také, je to pozvánka k tomu, aby sme si v tom urobili jasno, čo my vlastne v tej rodine chceme spôsobiť, čo my tam vlastne vidíme na konci tej našej cesty, pretože ono sa to nezdá, ono tá cesta skutočne skončí. A my sme ten posledný podcast sme končili takou úvahou, či to stojí za to. A ja si myslím, že všetko, čo stojí za to, má určitú formu učenia. Je tam nejaká námaha, je tam výjsť, volajú to aj z komfortnej zóny. Je to niečo, urobiť niečo iné, niečo nové, niečo sa nové naučiť, odvážne. Hej? Že celý tento náš počin je o tom, aby sme začali sa na veci pozerať inak ako doteraz, pretože mi to dáva aj veľkú logiku. Hej? Pretože keď nie sme tam, kde by sme chceli byť, ako to vieme, či sme tam alebo nie, no ja si myslím, že to cítime, tak mne to dáva logiku, že keď tam nie sme, tak robíme asi niečo, čo nás k tomu, nemáme dobré vozítko na to, aby sme sa tam dostali. A v tom leadershipe skutočne platí, že nájsť si také vozítko, ktoré nás tam vedia, to je úloha toho lídra. Takže mať v tom jasno, Ľudská to povedala veľmi presvedčivo a ja by som teda, keby som ju mala v rodine, akože ťa aj mám, ale takže 24 hodín, tak by som sa jej určite pýtala, že ako to myslí, čo s tým vieme urobiť, pretože ak máme v tom jasno, tak nás to prirodzene pozýva do nejakých krokov. Nemôžem robiť nejaké kroky, pokiaľ nemám jasno. To je tak krásne poprepletané, ale zároveň tak jasne sa to dá rozklúčovať, že ono to niekde má začiatok a aby sme potom mohli ísť k tomu, čo bude mať raz koniec. Čo ti ide k láskavosti a k role matky? No, ja som si počúvala váš minulý podcast
A ty si sa, Lucka, krásne hrala so slovíčkami, tak ja to teraz použijem, lebo za mňa by sa to slovo malo premenovať na láska dosť. Čiže keď sa volalo láska dosť, tak tá vízia v rodine aj pre mňa je mať, je mať tej lásky dosť, lebo tam je vlastne schované všetko. Je to možno také klišé niekedy, alebo možno ľudia to vnímajú, že a dosť lásky, ale čo je naozaj to hlboké a jediné pravdivé je v tej láske. Takže za mňa je to áno, to aj ja mám teraz úplne až to už ruchu škvrčenie od hladu. Mňa si ale tak priviedla k takej úvahe, že kedy budeme vedieť, že je tej lásky dosť. Budeme to cítiť. Všetci v rodine. Budeme to cítiť všetci v rodine. A opäť je to o tom, že a čo preto, lebo to nie je len slovo, ale ono nás to slovo skutočne pozýva k tým krokom. A že čo ideme preto urobiť. Tak čo by mohlo byť tým prvým krokom pre mamu, ktorá si nás nezapla prvýkrát, počuje nás, rozprávame o láskavosti, tak lebo zase nás to vedie same k sebe. Keď budeme láskavé k sebe, môžeme byť láskavé aj k iným, aj v tej rodine. Aj keď si myslíme, veľakrát to je také, že počujem od mamy, len aby vy ste, deti, boli šťastné. Len aby vy ste, a je to vlastne za mňa, keď sa na to pozriem z opačnej strany, nie je to trošku zbavovanie sa zodpovednosti za svoje vlastné šťastie a tým pádom aj za nejakú cestu k tej láskavosti k sebe? No asi sa dotkla toho, že nemôžeme niekoho robiť šťastným, ak my nie sme šťastní. To je tiež jeden zo zákonov. Takže to nie je len, že to vôbec nejde o to, že to máme vnímať egoisticky, že ja na prvé miesto ako mama, ale ja práve na prvé miesto, aby som potom mohla urobiť tých druhých šťastných. To znamená, že aj tu platí začať od seba. A ja som rada za tú vetu, čo si povedala, že len aby vy ste boli šťastní, keď mama hovorí, že len aby vy ste sa mali dobre, len aby vy ste sa mali lepšie, ako som sa mala ja alebo my. A to je také, ja to možno troška nabúram tým, že ja si nemyslím, že ide o to, aby sme boli šťastní. Ja si myslím, aby sme boli odolní. Lebo ak sme odolní, tak dokážeme byť aj šťastní. Lebo z čoho vlastne prichádza to šťastie? On prichádza z odolnosti. Ja to tak hodím. Čo si o tom myslíte? Mňa to primelo aj v podstate, zase je to len iný uhol pohľadu možno, lebo keď si položila otázku, že čo je to tá láskavosť, že kde možno začať, tak mne tam na prvú úplne prišlo, že láskavosť je vlastne neprítomnosť strachu. Ako za mňa je, ako my veľmi radi v coachingu pracujeme aj s polaritami, lebo tak žijeme ešte stále v nejakom duálnom svete a s tými polaritami sa tu bežne stretávame. A keď sa niečoho bojíme, máme strach, tak čo je na tej druhej strane? Niekto povie možno, že je tam radosť. A ja tam mám, že namiesto strachu je tam tá láskavosť, ktorá má rôzne prejavy. Môže to byť radosť, môže to byť pokoj, zároveň aj odolnosť je určite možno, že súčasťou tej láskavosti. Takže za mňa je láskavosť tam, kde nie je strach. Čiže možno, že pozrieť sa a začať pozorovať, že kde všade mám strach. Lebo potom aj v tej vetičke, čo si povedala, že len by ste sa vy mali dobre, nie je tam strach, ktorý túto vetu hovorí? Áno, za mňa určite. A mne pri každom jednom rozhovore zatiaľ zasvietilo veľkým, že odvaha. A to je za mňa to okno, pozrieť sa, ako to mám naozaj. Že dovoliť si otvoriť to okno tej odvahy, pozrieť sa najskôr do seba, že aká je tá moja pravda naozaj. Že naozaj chcem, aby tá moja rodina bola šťastná, lebo a tvárim sa a vykonávam tie určité stratégie, o ktorých si myslím, že tie dospejú k tomu, aby moja rodina tu na konci dňa, týždňa, roka bola šťastná. Že ako to zistím, že je tá moja rodina šťastná, alebo sa budem vrácať do tej každodennosti a uvedomovať si tú vďačnosť, že aha, toto sú tie moje pocity, možno radosti, šťastie, naplnenosti a zase tej odvahy, že tak ešte čo nie je vyladené, tak poďme to spolu otvoriť. Ja si ale myslím, že to šťastie nevie prísť opäť z
nejakých, že všetko zapadne, pretože Mhm. my môžeme mať aj vyladené to vnútro, my môžeme aj vidieť, ako to máme, ako to chceme mať a dávať tú láskavosť, ale my tu máme určité prvky v tom priestore, ktoré nám občas to šťastie buď nabúrajú, alebo môžu ovplyvniť to, ako sa cítim v tom danom momente, či tá láskavosť vôbec vie výjsť na povrch, keď sú tam vonkajšie okolnosti, ktoré to narúšajú. Nebudeme si tu hovoriť, že žijeme v ideálnom svete. Ja si práve myslím, respektíve ja hovorím aj z vlastnej skúsenosti, že ja som tiež takto išla na to, len aby boli deti šťastné. Ja mala som tendenciu im niektoré veci uľahčovať alebo ich robiť za nich. Ja som si prešla aj takýmto obdobím. A prišla som na to, že ja som nad tým tak potom premýšľala, že čo ich vlastne učím. Ja som ich vlastne učila, že môžeš sa spoľahnúť na to, že ja to treba urobím, alebo môžeš povoliť, alebo nemusíš ísť až tak do hĺbky. Ja si práve myslím, že to šťastie spočíva v tom, že ja ich naučím na tie veci sa pozerať inak, pretože ja tu raz nebudem. A to všetko, čo my tým deťom odovzdávame z pohľadu šťastia alebo cez tú láskavosť, aj tá láskavosť môže ísť smerom k tomu, že poď prekonávať prekážky, pretože sa ti to bude hodiť. Ja som to takto myslela. Áno. Hej? Pretože to robenie šťastie nie je len to chvíľkové teraz šťastie, ale tá mama, ten líder by mala rozmýšľať, že čo vlastne učím to dieťa, keď ja teraz dávam príliš veľa pochopenia, príliš veľa láskavosti, že či ja náhodou nedávam aj určité zjednodušovanie tam, kde je to veľký zdroj učenia. A toto je podľa mňa tiež jedna z vecí, pretože je taký iný typ strachu, ktorý by sme mali prekonať, pretože ja si pamätám na situáciu, keď moja dcera povedala, že sa teda nebude učiť a bude 5, ale že ona sa to proste nebude učiť. Nie je podstatné z akých dôvodov a mali sme o tom nejakú debatu. A ja si pamätám, jak môj muž povedal, že to tak nemôžeme nehať, lebo veď ona, keď to teraz že to sa naučí potom flákať veci, že bude z nej flákač. Hej? A ja si pamätám, že teraz sa vo mne bylo, že naozaj urobíme z nej flákača, lebo chcem, aby bola v tomto momente šťastnejšia, že to nebude. A ja som priniesla práve to, že čo sa môže stať, aká prekážka môže vzniknúť a ako sa bude cítiť. A že ako sa na toto bude pozerať. A ona povedala, dobre sa na to budem pozerať, aj keď to bude 5, aj keď viem, že som do toho nič nedala, ale my potrebujeme ísť ešte za tým, nielen veci vnímať na povrchu, že bude z nej flákač, alebo chcem, aby bola šťastnejšia, ale ja si práve myslím, že to šťastie spočíva v tom, že ona pochopí, ako má s tou situáciou narábať, aké to bude mať dopady, ako sa možno bude cítiť, čo s tým môže spraviť, čo sa z toho môže naučiť. Čiže aj tam máme ten rozhovor, ktorý môže byť normálne jeden semester na vysokej škole života, ktorý my môžeme vtesnať na základe tejto situácii, keď k nemu pristúpime úplne inak, aj v kontexte toho, že je to ako keby príprava na to šťastie, keď príde nejaká prekážka, ako bude čerpať z tejto situácii, čo sa tam vôbec mohla naučiť a naučí, pretože to sú tie skutočné poklady, ktoré nám prináša aj láskavosť, aj tá chuť, aby tí deti boli šťastné, urobiť z nich odolných dospelých. Tam mi prišlo to, čo som vlastne hovorila v úvode, že láskavosť má tie svoje pravidlá a princípy. Že je to vlastne nejaká tá cesta, ktorá ale je jasné, že áno, nie. Mňa k tomu napadá taká dôležitá vec vlastne pre budúcnosť tých našich detí. Ale začnem trošku možno, že obkľukou, keď si ty rozprávala Ivka, že my chceme vlastne tým našim deťom niečo uľahčiť a chceme, aby to všetko bolo v takomto ideálnom stave a tak ďalej, tak ja sa priznám, že ja mám tiež takúto skúsenosť, takto som pristupovala. Práve preto, lebo som chcela dopriať v úvodzovkách mojim deťom to, čo ja som mala trošku možno prísnejšiu mamu a chcela som mať tú voľnosť, ale vidím, že samozrejme niektoré postupy neboli úplne užitočné, ale našťastie je to zvedomené. A čo mi išlo v hlave, keď si rozprávala, bolo, že
my vlastne pripravujeme tie naše deti, aby neboli v budúcnosti závislé na nikom inom, ale to sa netýka len láskavosti, netýka sa to len nejakej seba dôvery, ale týka sa to vlastne každej oblasti života, pretože vtedy vyrastú a môžu vyrásť vlastne silní ľudia a možno, že sa vyhneme tomu, že budú mať nejaké psychické problémy, lebo v dnešnom svete je tak veľa podnetov a s tak veľa informáciami a s tak veľa vlastne, nechce povedať atakmi, alebo nenapadá iné slovo, sa stretávajú títo naše deti, že toto je vlastne áno, základ, ktorý my môžeme dať v rodine, pretože nemôžeme ovplyvniť to, čo sa k ním dostane, ale môžeme ovplyvniť to, ako na to budú reagovať. Tak, Presne tak. A o to tu ide. Ide o to, aby rozumeli tým veciam, ktoré sa im budú diať v živote. A keď si povedala, že smerom von, a mne tam naskočilo to slovo porovnávanie sa. Podľa mňa toto je jedna z vecí, ktorá je za tým. Pretože ja si pamätám na tú situáciu, že ja som priniesla vtedy na stôl, že a nebudeš sa porovnávať s inými, že tí mali lepšiu známku a ty si ju nemala. A ona mi vtedy povedala, a k čomu je to dobré? K čomu je to porovnávanie dobré? Ale my častokrát ten syndrom porovnávania vyťahujeme, pretože chceme spôsobiť, že to bude motivácia, že nás to bude ťahať zase ten vonkajší systém. A to si práve myslím, že na to si treba dať veľký pozor, pretože ak by som niečo odovzdala dneska tým, ktorí nás budú počúvať alebo pozerať, tak je skutočne zamerať sa na to, aby sme získali zručnosť, ako prinesieme do rodiny to, že sa tí deti prestanú porovnávať s niekým iným a ako ich naučíme, aby sa porovnávali len sami so sebou. A my sme práve túto situáciu s tou potenciálnou Peťkou, ináč bola 4, takže celkom dobre, na to, že sa nepripravovala. My sme ju použili v kontexte, že chod si to vyskúšať, aké to je. Chod si to vyskúšať, ako sa pri tom cítiš, pretože si myslím, že v niektorých rodinách vychovávajú také tie Hermiony z Harryho Pottera, všetko viem, som prvá, všetko viem, všade som bola. Čo nie je, samozrejme, keď to tak je v poriadku a cítia sa s tým dobre, ja to nehovorím, že to je zlé, ale keď je za tým opäť nejaká forma strachu, lebo budem horšia, lebo zlyhám, lebo tam bude pocit zlyhania, lebo nie som dostatočne dobrá, tak ja si myslím, že tu sa tvorí. A ja si nehať zažiť tomu dieťaťu, ako sa cíti pri tej 4 a zároveň z toho nerobiť tragédiu, ale ako materiálne učenie sa vie prekryť všetky tieto okolo toho ten balast a ten osobný zážitok a prebrať tú emóciu. Je jeden úžasný príbeh, ktorý ináč patrí do studnice našich príbehov, ktoré rozprávame pri štedrovečernom stole, lebo ja tam vždy vyťahujem tie príbehy a dcery mi vždy povedia, toto sme už počuli. A keď máme nejaký nový príbeh, tak povie, zarad si ho a vyhoď ten, lebo ten sme už počuli. Takže to sú všetko príbehy a všetko situácie, z ktorých vieme krásne čerpať. A ja som tu teraz troška taká môže sa to zdať, že som sebavedomá v tejto téme, ale aj som, pretože som skutočne zažila, že moje dcery nikdy neprišli s tým, že videli na Instagrame, že tá má niečo viac, jak majú oni a viac blondiavejšie vlasy alebo nejaké telesné prednosti. A dokonca dokázali vypnúť tieto siete. A ja si práve myslím, že keď toto absentuje, tak tie odpovede, lebo tie odpovede tie deti v sebe majú, hľadajú vonku. A vonku sú tie pomyselné nástražné body, ktoré môžu si tie deti zle vyložiť a môžu mať vplyv na to, že sa to otočí ako keby tam, kde sme to nechceli mať, a to je, že nie som nikdy dosť, pretože som v porovnaní s niekým iným toto a toto. Akú rolu tu zohráva mama? Lebo pri týchto práve dcérach, ktoré sú dospievajúce, tak oni len nejakým spôsobom sa to naučili alebo prebrali aj od tej svojej mamy. Je v takomto momente, kedy si mama uvedomí, že mám takú dceru, ktorá sleduje Instagram, nabieha na to, porovnáva sa, je so sebou nespokojná,
Ako ja, ako mama, k tomu dokážem aj v takomto veku pristúpiť možno inak a ponúknuť zamyslenie, že? Ak môžem, tak ja mám ešte dceru teraz vo veku 14, takže ja som zažila to, že a zažívam, že teda už priniesla Instagram a TikTok a mami pozerám takúto youtuberku a to, ja by som tu rada zasvietila na to, čo Ilka povedala, že oni tie odpovede deti majú v sebe a naša úloha nami je z môjho pohľadu len vytvoriť doma to bezpečné, láskavé prostredie, načúvať a rozprávať sa o tom. Možno sme ten predtým. A ja mám taký jeden krásny príbeh, keď mala Baška asi 2 roky, trošku sa vrátim k tomu, že zažiť si niečo. Ona bola inak taký ten ukážkový žiačik, že všetko si potrebujem nachystať, naozaj. Ale vôbec to nemala ako keby z toho, že my sme ju k tomu ako keby nejako tlačili do toho, lebo ja už teda poučená sa starším synátorom, ktorý to mal úplne inak, tak to bolo pre mňa prekvapenie, že zrazu niečo takéto prišlo. Ale ona bola taká, že proste všetko, hej, hlásila sa poctivo to a zrazu donesla poznámku domov. A ja hovorím, že Bašinka, ty máš poznámku. A ona, maminka, ja som si to chcela zažiť, aké to je. To naozaj. Takže ona vedome do tejto skúsenosti išla, že teda niečo si zabudla, tak sme sa o to porozprávali v rámci tých 9-8 rokov, čo mala vtedy, tak to bolo čarovné. Ale teraz prišla, aj bude mať tých 13-14 a tak ja sa s ňou iba rozprávam. Vytváram doma to prostredie také, aby nezakazujem, ale ako, čo to pozeráš, Baši, ukáže mne. Lebo ona sem tam vytiahne nejaký dobrý recept, tak akože, zase nejaký recept, ale nie, dnes tu máme youtuberku, čo, vieš, pozerá si, ako sa líčiť. Takže ja sa iba rozprávam a počúvam ju, veľa kladiem otázky, pochválim, keď niečo je veľmi takým pristane, tak jej to vyzdvihneme. Čiže za mňa je tá úloha mami je určite vzorom. No a to zase aj vidím z tej opačnej strany, keď ja mám niečo ja na sebe, čo mi veľmi nepristane, ako príde. Tvoja maminka, toto asi nie, poď sa pozrieť ešte raz do zrkadla. Takže naozaj si takto nejako navzájom vytvárame. Spätnú väzbu si dávame. Takže určite byť aj vzorom, rozprávať o tom, ako to máme my, že sa nepotrebujeme porovnávať. Za mňa vôbec nefunguje takéto mudrovanie, že nemala by si to, je to škodlivé. To nemám tam slovo dôvera. Mudrovanie, určite. Ja pridám, neviem, či 1 alebo 2 nástroje, alebo 3. Sem s ním. Sem s nimi rozmýšľam, ktorým začnem. Určite nefunguje znehodnocovanie toho Instagramu alebo youtuberky alebo niečoho. Ale ja poviem, že staňte sa youtuberom aj vy. To je Facebook. Hej? V úvodzovkách, hej? Prenesenom, metaforickom význame. Ľudská hovorí, že sleduje to s ňou a o tom sa rozpráva. Ale viete použiť niečo, čo mne výborne fungovalo? Že ja som začala rozprávať o sebe a čo to so mnou robilo a na čo som prišla. Je to taký ten princíp. Keď som bola, ja neviem, keď som mala 13 rokov, tak som robila toto a toto. A je tam odkaz z toho, že ako sa na to teraz pozerám, čo mi to vtedy dávalo, a ako to na mňa pôsobilo a čo som sa naučila, alebo čo som zistila. Sú to také príbehy, osobné príbehy, cez moju vlastnú skúsenosť, ktoré deti mimochodom milujú. A oni milujú, keď sú malé, tak len skúste, ak má niekto také menšie deti, skúste začať rozprávať, ako ste sa zoznámili s ockom, hej, a ako to bolo, keď ste boli, ako ľudia počúvať, ako ste chodili na prázdniny, čo sa tam dialo, hej. Ja si pamätám v súvislosti s týmto oblečením, ja som rozprávala o tom, že ako mi stará mama kúpila prvú podprsenku. Hej. A je to to bol taký príbeh, ja som bola s ňou jednej kamošky v Bratislave a oni z toho urobili normálne taký rituál slávnostný, hej, tie stará mama s tou svojou kamoškou. A už tam vieme vkladať určité hodnoty, na ktorých to skutočne by malo stáť. A to je jeden nástroj, rozprávať cez vlastné prežívanie, čo to robilo a čo ste si mysleli o sebe možno aj zlé.
ako ste sa možno aj to, že som sa porovnávala so susedou alebo s niekým zo striedy a povedať, že na čom skutočne záleží. Opäť sme pri tom o tom, čo treba dať na tú váhu. Ale je tam ešte jeden nástroj, je troška odvážny, je možno taký pokročilejší, ale sú to tie Sokratové otázky, ktoré my vieme začať samozrejme primeraní k veku, ak sa bavíme o dospievajúcich deťoch, ktoré sú mimochodom dneska aj veľmi mentálne vyspelé, tak sú to také tie otázky, ktoré privádzajú k takému hlbšiemu zamysleniu. Hej. Čo myslíš, na čom skutočne záleží? Hej. Dala by si prednosť tomu, že máš dokonalé telo, alebo to, že si zvládaš prekážky, ktoré ti život prinesie, vieš prekonať neúspech. Hej, to sú také otázky, ktoré zrazu dajú úplne inú perspektívu a je to taká práca znova zmyslov, je to také kultivovanie šťastia, by som povedala. Je to také, nejde o to naháňať to šťastie, ale to šťastie tam je. Ale my ho kultivujeme cez tie zamyslenia, cez tie príbehy a cez tie vlastné skúsenosti a cez tie nehať zažiť veci. Hej, ja som mala takú jednu hru, že my sme sa dogabali a tak sme išli nakupovať. To je super tip. Hej, že sme staršia dcera s tým nikdy nemala problém, tam mladšia mala, hej. Ale my keď sme to ozvučili, hej, takže poďme teraz proste sa dogabať a poďme, hej, tak viem, že sme mali páskavé ponožky a celé to neladilo, hej. A išli sme takto von a viete, čo z toho vzniklo? Že teraz, keď oni idú von, tak mne sa to niekedy nezdá veľmi, hej. A oni mi povedia, že a to čo riešiš, veď to nie je dôležité. Hej. Som myslela, že ti povedia, čo riešiš, ideme nakupovať. To je možné. Chápete, že ja vtedy mám možnosť vnímať, že to šťastie spočíva v tom, kam idú a za akým účelom niekam idú. Ako to, že sme, niekedy je taký paradox, že ocko nás zvykne zastaviť a to takto idete. Hej, že to je ako cez čiaru. Ale dať opäť do toho takú tú ľahkosť, hej, nekomplikovať to, ale prinášať tieto také nové postupy a tie zručnosti, ktoré tým získavame my, mami, a ktoré dávame tým dcerám. Nesmierne baví tá predstava, že kde to oni vedia až kultivovať, čo oni odozdajú svojim deťom, že to môže byť celkom na konci skutočne aj možno nový podnikateľský nápad. Si teraz akože pekne, že kam to až môže viesť, lebo keď si v úvode povedala vetu, že tá naša cesta raz skončí, tak ja si myslím, že to práve, že nikdy nekončí. Lebo to, čo odovzdáme my svojej dcére, tak ona to potom, ak jej to bude dávať zmysel, tak posunie ďalej. Čiže to dobro a láskavosť nekončí nikdy. Takže v tom je to úplne, že... A nejde náhodou o toto? To tá vízia. Aby sme boli jak tá štafeta, ktorá si odovzdáva ten pomyselný kolík a s tým kolíkom chceme bežať. Chceme ho odovzdať, ale chceme aj tie naše nasledujúce generácie chcú s ním bežať, pretože majú uchopené v tom pomyselnom symbole kolíkovom, majú ukryté tú schopnosť budovať si svoje šťastie. A môže tam byť schovaná aj tá vízia. Ty si vravela, že pre teba je rodinná vízia tá láskavosť, ale ty vieš, čo ona všetko schováva, to slovo pre teba. Takže poďme sa dotknúť aj tejto témy, že je potrebné mať, máme vízie podnikateľské, máme nejaký projekt, aj v mozaike máme nejaký plán, nejakú víziu, kam by sme to chceli v tej postupnosti rokov ako keby smerovať a všetko tomu ako keby cez to preosievame, cez túto víziu, tak ako veľmi je potrebné mať víziu v rodine? Máte víziu? Máte tú láskavosť? Tak ako môže vyzerať a či je potrebná? Ja by som ti to možno vrátila naspäť otázkou, že všetci tu žijeme nejaké životy. Ak nemáš jasno v tom, aký život chceš žiť, tak čo sa potom udeje? A riešiš len za pochodu to, čo sa deje. To mi prišlo, keď som si pripravovala vlastne tento scenár, že úplne to bolo, že čože
alebo sa porovnávame. Chceme to, čo majú susedia od vedľa. Či je to potrebné. Ja si nemyslím, že niečo musíme. Ja si myslím, že niečo môžeme. A cez to môžeme zistiť, či to nechutí, nevonia, či nám to nepasuje viac. Z pohľadu leadershipu a leadershipu v rámci školy rodičovstva a toho byť lídrom pre naše deti, mimochodom nazývame to tak možno líder, ale je to taký láskavý sprievodca tým životom, ktorý necháva tým deťom skúmať ten život, objavovať, čo by pasovalo im, čo by sa im páčilo, prečo by sa mohli nadchnúť. Ja si myslím, že víziou by kľudne mohlo byť to, že práve cez to tvorenie vízií, čo tých detí učíme a čo im odozdávame, je to, aby sme skutočne dali aj takú Sokratovú otázku, že čo ty vlastne chceš v živote? Čo myslíš, ako je to s poslaním? Majú ľudia poslanie? Ako to vieme, kedy je poslanie? A toto nás veľmi prirodzene pozýva k tej vízii, pretože ak toto je tá pravda, tak to nie je o tom, že teraz ideme robiť víziu, ale je to o tom, že my práve cez tú víziu môžeme tie deti učiť niečo, čo sa im bude nesmierne hodiť do života. Aby začali hľadať, nemusia vedieť hneď, aby začali hľadať, čo chcú oni. A to je práve tá eliminácia aj to je to byť youtuberom, pretože tam my vieme ukázať, ako by si ty natočil svoj prvý YouTube, ako by si ty natočil sériu o tom, čo ty prinášaš svetu, pretože táto youtuberka prináša fajn recepty, alebo nové sukne, alebo tipy na kozmetiku, ale čo by si chcel priniesť ty, dcer moja, syn môj. Takže tá vízia je veľmi prírodzený proces, dokonca si myslím, že v dnešnej dobe to máme tak pred nosom, že robte to ľudia, hľadajte, pomôžte tým deťom sa v tomto vyznať, aby si nachádzali to, čo chcú skutočne oni, pretože to vie byť jedna krásna jazda. A ešte poviem jednu myšlienku, že láskavosť je emócia. Ja som tu cítila v tejto miestnosti, ako to na nás pôsobilo, ako sme sa pri tom cítili. Ale ona vyšla z nejakej myšlienky, prišla potom emócia láskavosti, že lásky dosť je asi fajn nápad. Ale tá vízia je zhmotnenie tých rôznych foriem láskavosti, ktorú si my do tej rodiny pustíme, vytvoríme, vybudujeme, aby tej lásky bolo dosť. A tá vízia môže byť aj o tom, že si zoberete papier a že začnete vystrihovať obrázky. My sme takto vytvorili takú sériu cestovania, kde sme chceli zájsť a ja som to potom následne urobila tak, že vždy som kúpila letenku pod stromček a povedala som, a vy naplánujte ten projekt, kde pôjdeme, kde budeme bývať, rozpočet, takže ono nás to pozýva k ďalším veciam a práve tá láskavosť sa vie zhmotniť v tých obrázkoch, ktoré áno, niekto nám nafotil, niekto tam bol, niekto nám o tom rozprával, ale my môžeme preskúmať, či si to doprajeme my a či práve vtedy bude tej lásky. Keď sa človek tak bežne, v takomto bežnom živote, možno nezamýšľa nad otázkou, či nemám víziu rodiny, nechcem rodinnú víziu, len vie, že niečo chýba, vie, že nesmeruje možno, že tá rodina tam, kde naozaj v skutočnosti, podľa mňa každý jeden človek, každý jeden člen rodiny naozaj chce. Vy ste koučky, čiže pre vás je to možno také bežné sa rozprávať, viete klásť otázky, aj otázky, ktoré niekam smerujú a možno ľudia, ktorí nás pozerajú, ja takisto sa to učím, by sa to chceli naučiť. A keď sme sa rozprávali teraz o vízii a ty si hovorila o tom vystrihovaní obrázkov, tak mne bežal v hlave taký film, ako vlastne celá rodina sedíme za stolom, robíme si vision board. A je to vlastne z niekoľkých vision boardov nám vznikne potom taká vízia rodiny, kde je vlastne zahrnutý každý človek, každý teda jeden člen tej rodiny, tak až sa mi tak srdce rozveselilo, že nemusím byť, chcel som ti povedať to, že nemusím byť nejakým profesionálnym koučom alebo nemusím sa tým nejako veľmi do hĺbky zaoberať, ale keď naozaj pri tom vision boarde ja poskytnem priestor každému jednému členovi rodiny,
vlastne proces je kreatívny, čiže sa tam uvoľníme, tak vlastne nastolíme presne tú náladu alebo tú emóciu, ktorú potrebujeme na to, aby sa každý z nás cítil bezpečne a my vieme vytvoriť, vlastne každá jedna rodina si vie vytvoriť tú víziu, ktorá bude mozaiku, ktorá bude založená na práve hodnotách, lebo na vision boarde máme väčšinou vlastne tie naše hodnoty. Tak chcela som prispieť takou kreatívnou časťou. Mne sa to presne takto spojilo. To minulo z tej minulej časti, tá potreba tých rozhovorov a že aké sú tie cesty a stratégie, ako spojiť tú rodinu. Tak presne mi toto, že tak toto je taký hravý spôsob, tak poďme si niečo vymyslieť takto. Lebo preto som to možno priniesla, lebo ja budem tu dnes iba zo svojej vlastnej skúsenosti hovoriť a prinášať možno aj také nepodarené nejaké situácie v úvodzovkách, pretože my sme nejako fungovali dlhé roky a niečo fungovalo, niečo nefungovalo a cítila som, že v tej rodine z tej rodiny sa vytráca porozumenie a veľmi som to chcela zmeniť a myslela som si, ako ste to tu spomínali, že to pôjde takto, lebo ja som sa zmenila a teraz poďme to robiť inak, no nefunguje to takto, ale existujú vlastne takéto mini kročiky, vlastne a niekedy aj skoky, hej, že ono to môže až prejsť do takého veľkého kvantového skoku a tá rodina sa zrazu začne správať naozaj tak láskavo a bude ju vlastne cítiť celú tú láskavosť v rodine. Láska dosť. Tak to asi budem používať doteraz. A ja som veľmi vďačná, že si to takto priniesla, pretože z toho, že sme sa rozprávali o tom, ako by tá mama mala so sebou pracovať a začať od seba a odpustiť a mať jasno, tak ty si priniesla práve ten veľmi prirodzený následný krok, malý krok. Že niektoré veci sa nemenia. A jedna z vecí je, že my síce máme technológie a techniky a na 2 kliky vieme zaplatiť účet alebo kúpiť si kožuch alebo dovolenku, ale niektoré veci sa nemenia, niektoré veci, možno práve tie, ktoré prinášajú tie emócie, za ktoré sa oplatí zabojovať, dobre, také slovo, zabojovať za nimi ísť, oni si práve vyžadujú, aby boli utkané z malých krokov. Oni nepôjdu asi na 2 kliky, ale ja si myslím, že aj to stojí za to, pretože my keď budeme robiť dostatočne dlho tie malé kroky, ktoré budú vychádzať z toho, ako to máme my a budeme to cítiť, tak tam sa odohrá tá možno taký malý zázrak, že zrazu sa tie kroky zrýchlia, zrazu nebudeme musieť robiť a ďalší malý krok, ale zrazu sa ocitneme niekde úplne inde. Budeme mať pocit, ako keby sa udial zázrak. A o tom to je tiež život, že ak sme dostatočne pripravení na to, že ideme robiť malé kroky a že sa nevzdáme, tak ono nás to zrazu zavedie do takej inej krajiny, kde sa potom nestačíme diviť. A ten pocit, ktorý z toho máme, ja myslím, že bude stáť za to a každému by som to priamo do srdca. No, toto sa udialo podľa mňa s nami. Keď my sme sa prvýkrát stretli a vôbec, že či budeme spolupracovať, tak dnes už natáčame 5. časť podcastu v mozaike rodičovstva a bolo to pre mňa, to boli míľové kroky a skoky, až sme tu. Takže len, že naozaj to považujem až za zázrak, lebo vlastne tam nebol taký ten tlak a to chcenie a to, len ako keby otvorenie, uvoľnenie sa do tých možností, že čo z toho môže vzniknúť. Za toto som veľmi vďačná, že to vlastne v tej realite potom zažívame a vidíme to ako takú nádej a cestu do ktorejkoľvek oblasti, pretože mama, keď je šťastná v nejakej tej svojej tvorivej, tak veľmi rýchlo to vie tú ľahkosť priniesť aj do tej rodiny. Ja ešte, ak môžem sa vrátiť k tomu hnedému obrazu, ako rodina si tvorí vision boardy a z toho nejakú víziu, tak mne tam vyskočila jedna veľmi dôležitá vec a to je možno definovanie, ako rozumieme tým jednotlivým hodnotám v rodine, lebo mne tam presne išlo, že možno, že tam každý dá nejaký iný obrázok, inak to pre neho bude zhmotnené, ale tá hodnota tam môže byť rovnaká. Čiže hľadajme cez tú víziu, tá vízia by za mňa mala spájať to, teda vystihovať to, čo nás ako rodinu spája, za čím ideme spoločne, ale každý to môže mať nejako inak
tom Inou svojom cestou. mikrosvete, inou cestou ako keby zhmotnené. A mne tam zase vyskočila, už som to asi v jednom rozhovore aj tu spomínala, keď som sa ja pýtala mojich detí, že prečo si nás vybrali ako rodičov, a Oliver vtedy povedal, že by chcel mať pokoj. A ja teraz poviem, dobre, ako pokoj, a teraz, ale keď sme sa pozreli na tú víziu, tak v podstate tá láskavosť v sebe skrýva aj pokoj. To, že je tam láskavé rozhovory, že nebudeme po sebe kričať, čo je zasa mojou hodnotou veľkou, tak je to vlastne prejav pokoja. A on tiež napríklad, keď som sa jeho pýtala, že Olia, čo to znamená pre teba ten pokoj? No, že ma budete rešpektovať, že nebudeš chcieť, aby som to robila ako to chceš ty, ale že budeš rešpektovať tú moju cestu. Takže ja som tam toto veľmi silne počula, že ono sa to môže javiť, že tí jednotliví členovia rodiny budú mať ako keby odlišné vízie svoje vlastné, ale ak je tá rodina funkčná a zdravá, tak tam určite nájdeme to, čo Je to jeden lievik. A zároveň je to, myslela som to aj tak, že je to priestor na taký normálny rozhovor a na otváranie vlastne cez otázky, správne položené otázky, otváranie tej duše ďalších členov rodiny cez hravý spôsob, že áno, vlastne všetko si povedala, takže to by som už len opakovala. Ja by som chcela počiarknúť, že práve ten konkrétny vision board a to, že budeme akceptovať my ako rodičia, ako mama líderka, keď tam tej polohy, budeme akceptovať, že jedna povie, že chce ísť tam a druhá, že chce robiť niečo iné, tak ono sa tam bude ešte jedna vec, že my sa veľmi veľa o tých deťoch dozvieme. A keď som hovorila o tej kultivácii šťastia, tak to spočíva v tom, že nám to aj cez to počúvanie, nám to dáva do ruky ďalšie poklady, pretože ja som sa často pri takýchto rozhovoroch dozvedela niečo, čo som neokomentovala, ale som si to zapísala a mala som priestor ich prekvapiť. Že sa to udialo. Práve takéto prekvapenia, oni aj v biznise, keď prekvapíme niečím pozitívnym svojho zákazníka, tam chodíme na vzdelávania, ja neviem, do manažerských škôl, ale my toto vieme priniesť práve aj do rodín, prekvapiť tie naše deti alebo nášho partnera niečím, čo nám spomenul by the way, pri nejakom, keď vystrihoval nejakú futbalovú loptu a niečo spomenie ten človek, ale my zachytíme, tak my vieme priniesť prekvapenie. A prekvapenie znamená pre toho človeka, že sme ho počúvali, že sme ho vnímali v rovine, že museli urobiť radosť. Tam je toľko odkazov a to búra steny. Tie búra steny, ktoré sme urobili predtým z určitých chýb alebo z nevedomosti, strachu, aj z toho, že sme boli v nejakej slepej uličke. A toto zrazu vám tá stena, to je presne bol taký program, že stenu dáme preč. A takéto malé veci, tie malé kroky vedia urobiť veľké veci. Pretože tie veľké veci sa skladajú presne z týchto malých vecí. A ono sa to zdá, že robíme niečo nevýznamné, ale má to v sebe toľko parametrov, s ktorými vieme pracovať, že to vie urobiť absolútny obrad v tom celom dianí, v ktorom fungujeme v rodine. Na mne už len, že treba sa učiť tie zručnosti. Ja skutočne vidím ako jednu z veľkých vecí, že my by sme sa skutočne na tie zručnosti, ako prekvapovať, ako robiť vision board, ako nehodnotiť, ako neporovnávať, ako byť youtuber. Že toto celé nás iba pozýva, že je to jedna krásna cesta, ktorou sa vieme kultivovať my ako rodičia, ako mami, a že to stojí za to. Čo z tohto, čo ste ponúkli, dáme ako domácu úlohu na dnes? Alebo niečo povedzte, že či to bude s vami ladiť, lebo ako mne to úplne tak až zasvietilo, že je to pre mňa domáca úloha. A že si to zase zvedomiť. Hľadať to, čo nás spája. A ja teraz, možno, že je to pre mňa domáca úloha, lebo my doma teda 17 a 14 roční a odlišné pohlavia. Takže detičky, takže veľmi často počúvam, že Oliver je taký a Baša je taká, a čiže naozaj ako keby hľadať to, a ja im to aj hovorím, Baši, tak ale pozri sa, že
čo na tom Oliverovi vieš oceniť, hej, že čo je dobré. Čiže možno, že tak, že pozorujte, že čo vás ako rodinu spája. Za mňa beriem všetkými 10. Možno by to mohlo vyzerať aj tak, že každý sa vyjadrí k tomu, čo vieš, že si viem predstaviť, napísať si vlastne to, čo si myslím, že nás spája a nech priradia čiaročky, ako to väčšinou býva. Tak budeme sa kreatívni na všetkých a môžeme si to zdieľať v našej facebookovej skupine v Mozaike, kam vás všetky pozývame. Tá je určená len pre dámy, pre mamy, pre dcéry. No a pre pánov bude aj ďalšia časť nášho podcastu, v ktorej určite nájdeme opäť zaujímavú tému, pretože rola rodiča je nevyčerpateľná zásobáreň tém a ja veľmi pekne ďakujem, že v tomto krásnom ateliéri Kataríny Mravec sme mohli natočiť aj túto časť podcastu v Mozaike školy rodičovstva s mojimi dnešnými hostkami, ktorými boli Ivka Havranová, Ľudská Kazdová a Hajna Vilkorová. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Ahojte.